Viete, čo je horšie, ako mať exekúciu? Keď sa zrazu dozviete, že váš dom alebo byt ide do dražby. A ešte horšie je, že väčšina ľudí vtedy netuší, čo to vlastne znamená a čo sa bude diať ďalej. Dražba je proces, pri ktorom sa vaša nehnuteľnosť predáva, aby sa z jej ceny zaplatili dlhy. Exekútor pripraví návrh, nehnuteľnosť sa zverejní na dražobných portáloch a o dom či byt môžu začať súťažiť ľudia, ktorých ani nepoznáte. Znie to ako obyčajný predaj, ale nie je to tak. Cieľom dražby nie je predať nehnuteľnosť za čo najlepšiu trhovú cenu, ale získať z jej predaja prostriedky na uspokojenie veriteľov, teda splatiť dlhy vlastníka. Aj keď sa dražba formálne koná verejne a teoreticky vyhráva najvyššia ponuka, v praxi sa často stáva, že nehnuteľnosť sa predá výrazne pod trhovú hodnotu. Po predaji sa z výťažku uhradia všetky trovy, odmeny a poplatky a až potom dostane zvyšok pôvodný majiteľ. Ten zrazu zistí, že z jeho domu, na ktorom roky pracoval, mu zostalo možno v lepšom prípade len pár tisíc eur. Ale, a to je dôležité, nie je to koniec. Aj keď už dražba prebieha, stále sa dá konať. My v Nestor Capital vieme nehnuteľnosť vykúpiť aj počas dražby. Kontaktujeme dražobnú spoločnosť, exekútora, dohodneme sa na vyčíslení dlhov a vieme ich vyplatiť ešte predtým, ako sa dražba dokončí. Vďaka tomu dokážeme zachrániť časť hodnoty, ktorú by majiteľ inak stratil a celý proces vyriešiť férovo a transparentne. Videli sme už veľa prípadov, keď ľudia prišli za nami len pár dní pred dražbou a nakoniec sa to podarilo zachrániť. Preto hovoríme, aj keď sa zdá, že je neskoro, nikdy nie je neskoro konať. Ak ste sa ocitli v takejto situácii, ozvite sa nám. Poradíme vám, vysvetlíme, aké sú možnosti a urobíme maximum preto, aby ste o svoju nehnuteľnosť neprišli zbytočne.